Píšucich chirurgov nie je až tak veľa, ale Trnava sa jedným z nich pochváliť môže. Prednosta chirurgickej kliniky fakultnej nemocnice v Trnave, profesor Danaj, sa zaradil svojou druhou prozaickou knihou Rátanie rán medzi lekárov, spisovateľov. Jedna bolesť vyrie v človeku hlbšiu stopu ako tisíc radostí. S týmto výrokom súhlasí väčšina z nás. Chirurg, ktorý sa stretáva s bolesťou nemocničného prostredia dennodenne, je preskúšavaný z obav i strachu častejšie. Pochopiteľne, že najhoršie rany pre mňa sú rany iných. Pretože s tými svojimi si ešte občas viem dať rady, ale rany iných sú o tom, aby som ich bol schopný liečiť, ale hlavne, aby mi verili. A to je niekedy ťažšie ako samotná tá liečba. Biela farba sa stala pre Danaja dôležitá nielen v práci chirurga, ale biely nepopísaný papier je inšpiráciou pre ďalšiu tvorbu. Biela sa mi zdala taká čistá ako nevesta, taká čistá ako hmla, v ktorej sa ovšem môže zablúdiť, taká čistá ako múka, ktorá bola materiálom alebo mojich predkov, mlynárov na váhu. Biela, nepopísané miesta. Mám samozrejme bielu, tu nosím celý život, až niekedy som rád farebnejšej. Prezentácia knihy bola spojená s prekvapením. Profesora Danaja prijali v deň prezentácie za člena Spolku slovenských spisovateľov. Už neprekvapuje, že teraz aktuálna kniha svojou hĺbkou aj poznania, aj tým estetickým prínosom je iste teraz o stupeň vyššie, alebo tak možno povedať, že je v slovenskej literatúre obzvlášťujúca. To, že literárna tradícia má v Trnave svoje opodstatnenie, potvrdzuje celý rad trnavských autorov, ako sú Pavol Tomašovič, Zlata Matláková či Miroslav Danaj. Či starších i mladých, lebo aj mladá literatúra tu vzniká, aj v kontexte duchovnej literatúry, takže je tu 100% záruka, že aj odpočka Spolku spisovateľ bude veľmi produktívna a pridal sa pre celú slovenskú literatúru. Rátanie rán je 7. kniha profesora Danaja, ktorá využíva prostriedky z lekárskeho prostredia. Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.